Dobrý deň, milí osmáci. Dnes budeme robiť metodickú jednotku, a to sú chemické vlastnosti karboxylových kyselín. My sme minulú hodinu sa naučili, čo sú karboxylové kyseliny. Naučili sme sa písať karboxylové kyseliny. Urobili sme predstaviteľov karboxylových kyselín a ich fyzikálne vlastnosti. Dnes nám zostávajú chemické vlastnosti karboxylových kyselín. Nech vidíme. Karboxylové kyseliny sú reaktívne zlúčeniny a reakcie sa konajú na karboxylovej skupine. Ak si teraz predstavíme karboxylovú skupinu, ja som napísal teraz štruktúrny vzorec karboxylovej kyseliny, vlastne karboxylovej skupiny. Napíšeme si tri reakcie typické, ktoré sa budú konať na karboxylovej skupine. Prvý typ reakcie bude, keď sa v karboxylovej skupine eliminuje CO2 a taká reakcia sa menuje dekarboxylácia. Znamená, odoberaním CO2 je reakcia dekarboxylácie. Druhá reakcia, ktorá je charakteristická pre karboxylové kyseliny, bude reakcia, ktorá sa koná na karboxylovej skupine, ale bude reagovať H, vodík v karboxylovej skupine. Aj taká reakcia sa menuje neutralizácia. Aj urobíme si ešte tretiu reakciu, tretí typ reakcií karboxylových kyselín. Keď reaguje hydroxylová skupina v karboxylovej skupine, aj taký typ reakcie bude esterifikácia. Znamená, tri typy reakcií budeme robiť. Prvá bude dekarboxylácia karboxylových kyselín. Druhá reakcia bude neutralizácia karboxylových kyselín. A tretia reakcia bude esterifikácia karboxylových kyselín. Ako som už povedal, začneme s prvou reakciou, typickou pre karboxylové kyseliny, a to je reakcia dekarboxylácie. Dekarboxylácia je reakcia, ako som povedal, pri ktorej sa eliminuje oxid uhličitý z karboxylovej skupiny. Produkty tejto reakcie sú alkány, ktoré majú jeden C atom menej od pôvodnej kyseliny. Ako príklad teraz urobíme si dekarboxyláciu kyseliny etánovej. Znamená, kyselina etánová dekarboxyláciou, znamená, odoberieme CO2
aj čo nám zostáva? Zostáva nám CH3 aj H, znamená, zostáva nám CH4. Znamená, kyselina etánová dekarboxyláciou dá alkán, a to je metán. Ako sme povedali, produkt reakcie má jeden C atom menej od pôvodnej kyseliny. Kyselina etánová má 2 atomy uhlíka. Dekarboxyláciou odíde jeden C atom do CO2, aj zostáva C1 alkán, a to je metán. Nech vidíme teraz, ako budeme konať dekarboxyláciu kyseliny propánovej. Kyselina propánová má 3 C atomy dekarboxyláciou. Eliminujeme oxid uhličitý aj dostávame CH3, CH2 aj H bude CH3, alebo dostávame etán. Znamená, znovu vidíme, že kyselina propánová má 3 C atomy, dekarboxyláciou dostávame alkán, ktorý má 1 C atom menej od pôvodnej kyseliny. A to je C2, a to je etán. Vy za domácu úlohu môžete si napísať, pokúste sa, a to je dekarboxylácia kyseliny butánovej. Znamená, probujte napísať chemickú reakciu dekarboxylácie kyseliny butánovej. Druhá reakcia, povedali sme, je reakcia neutralizácie. My vieme, že neutralizácia je reakcia kyseliny a zásady, pričom vzniká soľ a vzniká voda. Vlastne neutralizácia je reakcia H plus jónov z kyseliny a OH minus jónov zo zásady. Reakciou H plus a OH minus jónov vzniká voda. Ako je anorganické kyseliny, ktoré sme sa učili, tak aj organické kyseliny disociujú vo vodnom roztoku a disociáciou dávajú H plus jóny a dávajú kyselinový zvyšok. Názov kyselinového zvyšku dávame tak, že na meno alkánu s istým počtom C atomov, ako má kyselina, dodávame koncovku oát. To je systémový názov, alebo názov, ktorý používame podľa JUPAC-u, podľa JUPAC nomenklatúry. No, pri dávaní názvov kyselinového zvyšku máme aj triviálne bežné názvy. Nech vidíme teraz. Prvú kyselinu máme kyselinu metánovú alebo kyselinu mravčiu. Ak si napíšeme teraz vzorec kyseliny metánovej alebo kyseliny mravčej
A predstavíme jej disociáciu. A disociácia je spontánny proces štiepania molekuly na jóny, ktorý vodík sa odštiepí. Vždy sa odštiepí vodík z karboxylovej skupiny. Znamená, ak pozrieme teraz kyselinu mravčiu, kyselina mravčia má vodík, ktorý neprislúcha karboxylovej skupine, aj má vodík v karboxylovej skupine. Elektrolytickou disociáciou kyseliny metánovej alebo mravčej rozštiepíme na HCOO- aj H+. Teraz sme správne napísali disociáciu kyseliny mravčej. Chcem vám povedať znovu, znamená vždy sa odštiepi H+ z karboxylovej skupiny. Nech vidíme teraz. Ak bola kyselina metánová, znamená názov kyselinového zvyšku bude sa volať metán, lebo má jeden C atóm, aj dodávame koncovku oát. Znamená, kyselinový zvyšok bude mať názov metanoát, alebo, pretože kyselina mravčia, môže sa ešte menovať aj mravčan. Máme dva názvy. Prvý názov je systémový názov, druhý názov bude bežný názov. Isté to urobíme si s nasledovnou kyselinou, a to je kyselina etánová alebo kyselina octová. Kyselina etánová alebo octová má dva C atomy. Ako vieme, jeden v R ako bočnom reťazci a jeden v karboxylovej skupine. Znamená, že sa štiepi H z karboxylovej skupiny. Dostávame kyselinový zvyšok aj dostávame H+. Nevidíme teraz, ako pomenujeme kyselinový zvyšok kyseliny etánovej. Ako sme povedali, na názov alkánu s 20 atomami je etán, aj dodávame koncovku oát. Znamená, jeho systémový názov bude, kyselinového zväžku bude etanoát, alebo ak je kyselina octová, bežný názov bude octan. Pri názvoch kyselinového zvyšku používa sa aj systémový, aj bežný názov. Urobíme si teraz disociáciu kyseliny propánovej. Kyselina propánová má 3 C atomy a elektrolytickou disociáciou, ako sme povedali, odštiepi sa H z karboxylovej skupiny, vzniká kyselinový zvyšok aj H+. Ako dáme názov kyselinovému zvyšku? Na propán dodáme koncovku oát a bude propanoát, alebo môže byť aj propionát.
Nasledovná kyselina nám je kyselina butánová, maslová. Obsahuje 4 C atomy. Elektrolytickou disociáciou odštiepi sa vodík z karboxylovej skupiny. Dostávame kyselinový zvyšok H+. Znamená, systémový názov bude bután, 4 C atomy, aj dodávame koncovku OAT. Bude butanoát. Aj dali sme si ešte kyselinu etandiovú, ktorá sa menuje kyselina oxálová alebo šťavelová. A chcem vám len ukázať teraz, že kyselina etandiová je dikarboxylová kyselina, znamená ona obsahuje dve karboxylové skupiny, znamená elektrolytickou disociáciou sa odštiepia dva protóny H+, čo znamená, že kyselinový zvyšok kyseliny oxálovej šťavelovej bude COO- koľko sa nám odštiepia H+ jónov 2. Teraz sme správne napísali disociáciu kyseliny etandiovej. A nech vidíme teraz, ako sa bude volať kyselinový zvyšok, ako pomenujeme kyselinový zvyšok kyseliny oxálovej, šťavelovej, etandiovej. Znamená, pravidelne by bolo etandioát, ale ten názov menej používame. Používame, ak je kyselina oxálová, bude sa menovať oxalát. Znamená, najčastejšie sa používa názov oxalát, alebo môže byť aj šťavelán. No teraz si urobíme príklady neutralizácie. Znamená, zoberiem si teraz kyselinu etánovú. Ako kyselinu. A zoberiem si hydroxid sodný, NaOH, ako zásadu. Už sme povedali, vykoná sa neutralizácia, takže sa reakciou H+ jónu z kyseliny a OH- jónu zo zásady dostáva voda, aj dostávame soľ. Nech vidíme teraz. Prepíšeme CH3COO minus aj Na+. Znamená, dostali sme soľ. A teraz, ako pomenujeme túto soľ? Povedali sme, že názov kyselinového zvyšku kyseliny etánovej bude etanoát.
aký? Sodný. Alebo môžeme používať aj druhý názov. Soli kyseliny octovej, alebo kyselinový zvyšok bude octan. Sodný. Oba dva názvy tejto soli sú platné. Znamená aj etanoát sodný, aj octan sodný. Urobíme si teraz reakciu, takže si zoberieme kyselinu metánovú aj zoberieme si hydroxid sodný. Hydroxid draselný teraz si zoberieme. Znamená hydroxid draselný. Znovu reaguje H z karboxylovej skupiny, OH hydroxidová skupina. Vzniká voda, aj dostávame soľ. Prepíšeme si HCOO minus, to nám je kyselinový zvyšok. Aj dodáme si K+. Pretože kyselina metánová bude sa menovať metanoát draselný alebo mravčan draselný. Aj ideme na tretí typ reakcií karboxylových kyselín a to je esterifikácia. Esterifikácia je reakcia medzi kyselinou a alkoholom, pričom vzniká ester a voda. Napíšeme si teraz vznik esteru, ktorý vznikne reakciou kyseliny etánovej a etanolu. Kyselina etánová napíšeme si štruktúrne teraz karboxylovú skupinu plus etanol. Nech vidíme teraz. Povedali sme pri esterifikácii reaguje OH skupina z karboxylovej skupiny kyselín a H z alkoholu. Keď reaguje OH a H, dostáva sa voda a vznikne ester. Teraz prepisujeme si CH3CO O, CH2, CH3. Znamená, dostali sme ester dáme názov teraz tohto esteru. Keď reagoval etyl alkohol, bude sa menovať etyl. A keď je kyselina etánová, bude etyl etanoát. Alebo povieme ešte, že je to etyl ester kyseliny octovej. Pri esteroch dostávame väzbu
len ju takto kad spomeniem, a to je esterová väzba. Urobíme si ešte jeden príklad esterifikácie. Kyselina metánová a metanol. Pri esterifikácii môžeme napísať vratnú streličku. Aj katalizátor, som zabudol povedať, je vždy kyselina. Ona urýchľuje túto reakciu. Ak máme, znamená kyselinu metánovú, reakciou OH skupiny, kyseliny H alkoholu, vznikne voda a dostávame ester. HCO prepíšeme o CH3. Znovu môžeme si označiť esterovú väzbu. A tento ester bude sa teraz menovať metyl, lebo bol metanol, metylová skupina, aj kyselinový zvyšok nám je metanoát. Metanoát. Alebo metyl ester kyseliny mravčej. Za domácu úlohu si môžete napísať esterifikáciu medzi kyselinou propánovou plus dáme metanol. Nech vidíme vlastne, čo sú to estery. Estery sú olejovité kvapalné látky, nerozpustné sú vo vode, ale sú špecifické potom, lebo sú príjemné vône, a to príjemné vône na ovocie. Znamená, v prírode sa nachádzajú v ovoci ako prírodné estery a dávajú vôňu ovociu. Dnes sa vône ovocia pripravajú syntetickou cestou, takže sa pomieša presne zodpovedajúca kyselina a zodpovedajúci alkohol a tak dostávame umelú syntetickú vôňu. Tak napríklad, ak pomiešame určitú si kyselinu a alkohol, dostávame vôňu banány, vôňu jahody, maliny, jablka, hrušky a tak ďalej. Na čo sa používajú vlastne estery? Estery sa používajú v potravinárskom priemysle ako umelé vône ovocia. Tak znamená, keď sa pripráva nejaká ovocná šťava a nemáme prírodnú vôňu, môžeme dodať syntetickú vôňu a to je vlastne tá vôňa toho esteru, alebo odídeme do predajni a hľadáme si extrát ako koncentrát tej vône. Ďakujem pekne.